sobotu 21. februára došlo pri Bratislave k mimoriadne zriedkavej udalosti, a to k zemetraseniu o sile až 4,3 magnitúdy. Prvotné odhady pritom boli ešte o niečo vyššie. Hovorilo sa o sile 4,5 až 4,6 magnitúdy. Išlo o pomerne silné a citeľné zemetrasenie, ktoré v našich končinách vôbec nie je bežné. Naposledy k podobnému incidentu došlo na východe Slovenska ešte 9. októbra 2023, kedy otrasy dosiahli silu 4,9 magnitúdy a spôsobili veľké materiálne škody. K sobotnejšiemu zemetraseniu došlo o 13. hodine 44. minúte s epicentrom len 2 km od Šamorína a 21 km od Bratislavy. Hypocentrum bolo v hĺbke 10 km. Vďaka tejto malej hĺbke a blízkosti k obývaným oblastiam bolo chvenie mimoriadne citeľné. Obyvatelia Bratislavy, najmä z mestských častí Petržalka, Ružinov a Vrakuňa, ale aj ľudia v Senci či Dunajskej Strede, hlásili niekoľkosekundové intenzívne vibrácie, hrkotanie riadu v kuchyniach a pohyb nezabezpečeného nábytku. Hoci takáto sila zemetrasenia zvyčajne nespôsobuje vážne statické poruchy budov, ide o udalosť, ktorá je v tejto lokalite pomerne vzácna a vyvolala vlnu znepokojenia. Doposiaľ neboli hlásené žiadne zranenia, ale obyvatelia hlásia menšie škody ako popraskané omietky, múry či popadané škrydle. Zemetrasenie v okolí Bratislavy je dôsledkom uvoľnenia nahromadeného napätia na zlomoch v oblasti Malých Karpát a Viedenskej panvy. Hoci Slovensko nepatrí medzi silne seizmicky aktívne oblasti, časť krajiny je geologicky pomerne dynamický. Pripomeňme, že Bratislava leží na styku viacerých geologických jednotiek Alpsko-Karpatského systému a Viedenskej panvy. Tieto oblasti vznikli pri kolízii africkej a eurázijskej litosférickej platne. Aj keď hlavná fáza vrásnenia prebehla pred miliónmi rokov, napätie v zemskej kôre sa tu uvoľňuje dodnes. Po v úvodzovkách hlavnom zemetrasení bolo zaznamenaných aj viacero dotrasov. Maďarskí seizmológovia zo seizmologického observatória potvrdili viacero dotrasov s intenzitou od 1,7 do 1,8 magnitúdy ešte v sobotu popoludní. Sériu slabších dotrasov prístroje zaznamenali v Šamoríne, pri Kalinkove aj v bratislavskej Petržalke. O 18 hodín 44 minút zaznamenali ďalší silnejší dotras medzi obcov Báč a mestom Šamorín s intenzitou 2,5 magnitúdy. Ďalší výraznejší dotras s intenzitou 2,6 magnitúdy bol zaznamenaný o 21. hodine 17. minúte s epicentrom v okolí Šamorína s hĺbkou 7 km. Pripomeňme, že historicky najsilnejším a najničivejším zemetrasením na území dnešného Slovenska bola katastrofa v Komárne, ktorá sa odohrala 28. júna 1763 a podľa moderných prepočtov dosiahla magnitúdu až 6,3. Toto zemetrasenie takmer úplne zrovnalo barokové mesto so zemou, zničilo stovky domov a 7 kostolov, pričom si vyžiadalo odhadom 200 až 300 obetí. Ďalšou významnou seizmickou udalosťou v stredoveku bolo zemetrasenie zo dňa 5. júna 1443, ktoré malo epicentrum v oblasti stredného Slovenska a vážne poškodilo banské mestá Banskú Štiavnicu a Kremnicu, kde dokonca došlo k zrúteniu častí hradov a baní. V 19. storočí zasiahlo 15. januára 1858 ničivé chvenie Žilinu, kde boli poškodené takmer všetky vtedajšie domy a v novodobej histórii 20. storočia zostáva najsilnejším prístrojovo zaznamenaným zemetrasením udalosť pri Dobrej vode z 9. januára 1906 s magnitúdou približne 5,7.